poriadku. Po chutnom obede je dôležité trošku si oddychnúť. Spánok by mal mať pevné miesto v našom dennom poriadku. Keď si dobre oddychneme, cítime sa dobre. Dokonca aj hlavička vie vtedy lepšie rozmýšľať. Uhádnete teraz moju hádanku? Uhádnuť sa nám podarí, veď sme už veľkí škôlkári. Dobre, keď je vonku čierna tma, iba mesiac svieti. Spíme v mäkkých perinách. Viete, kedy, deti? Noci. Vy ste to uhádli. Vidno, že ste si dobre oddychli. Kamaráti, aj vy dbáte na denný poriadok? Áno? No tak to som rád. Aj my sa tešíme. A tešíme sa, že sa o týždeň opäť stretneme. Tak. Ahoj!